napísala Peťa. Peti, fakt díky moc ešte raz, protože by úplne krásne zhrnula, čo by chcela vidieť na blogu, čo by ju zaujímalo. A ja to s radosťou pre vás spracujem. Takže mi píšte, nebojte sa toho, nehambite sa toho. Kľudne, ak vás zaujíma, či sa budem nejakým témam venovať, tak sa ma proste opýtajte. Ak by ste sa chceli, aby som sa venovala nejakým témam, ktoré nejak vynechávam, ale sú súčasťou toho, o čom ten blog viac menej je, tak mi kľudne napíšte. Toto video bude taký malý súhrn základov pri výrobe kozmetik, a to na aké weby, e-shopy používam ja, alebo by som ich mohla doporučiť. Prečo si musíte dávať pozor pri nákupe vonných olejov alebo esenciálnych olejov na týchto e-shopoch a webky s receptami, ktoré vám môžem doporučiť. Faktom je, že internet je teda plný informácií, a nielen internet, aj tých kníh je už dneska celkom hodne. A keď ste na začiatku, nie je asi úplne jednoduché sa v tom vyznať, čo stojí za to, do čoho mám investovať. To by som vám chcela tak trošku uľahčiť možno formou tohto blogu, ale nezabudajte na to, že ja vlastne zdieľam moje osobné skúsenosti, takže je to čisto subjektívny názor. Takže berte to ako čisto informatívne informácie a nie nejaké dogmatické, ktoré ja si myslím, že to tak je a nejak inak to nie je, pretože to tak rozhodne nie je. Každý si nájde to svoje, ja sa snažím robiť len taký nejaký výcud z toho všeobecnejšieho prehľadu, ktorý mám momentálne ja. Som začala knihami. Ak začínate prírodnou kozmetikou, myslím si, že je celkom fajn hlavne pochopiť, prečo vlastne tá komerčná kozmetika, tá chemická kozmetika nie je taká dobrá. Ja môžem doporučiť, veľmi rada mám knihy od pani profesorky Anny Struneckej. Super sú napríklad Babské rady a výborná je Doba jedová. Ja mám teda jedničku, dvojku, ešte som ich neprečítala ani jednu, ale prečítala som si práve tie časti, kde sa píše o kozmetike a ja myslím, že je to moc fajn. Dozviete sa tam proste takým laicko-odbornejším spôsobom všetko podstatné, čo by ste vedieť mali. No a samozrejme internet. Na internete je toho hrozne moc. Je to fakt, ľudia sa proste častokrát vysmievajú, no z internetu je každý ako odborník a tak. Ono je naozaj pravda, že na tom internete proste nájdete všetko. Google má odpoveď naozaj asi na všetko. Ale treba vedieť správne narábať s tými informáciami, treba ich vedieť správne vyhľadávať a to nie je vždy také jednoznačné. Rozhodne nájdete viacej informácií v anglickom jazyku než v tom československom, takže ak viete anglicky, problém s tým asi mať nebudete. Čo sa týka výroby kozmetiky samotnej, teraz už akoby tak asi hlavne ten nácud informácií mám a preto nejak tú literatúru v knižnej forme už nevyhľadávam, ale mám tu pár tipov, ktoré by možno mohli pomôcť alebo zaujať práve vás, ak ste na tej začiatočníckej ceste. Takže veľkým hitom je, myslím, poslednú dobu Přírodní kozmetika a jak na to, a je to od Shannon Bookovej, od Shannon Book. Táto kniha je moc fajn, nájdete tu také akoby jednoduché výcucky, vždycky pár vied k či už rôznym ingredienciám, máte tu tabulky, ako myslím, že sú úplne super vlastne aj pre pokročilého takový skratkový ťahák, vlastne aký olej je dobrý na čo. Základné informácie k tým olejom, nielen rastlinným, ale myslím, že to bolo aj k esenciálnym olejom, k maslám, že vždycky tu máte aj recepty. Tu takový aj nášlap na ľahkú parfumériu, sú tu pekne rozdelené esenciálne oleje, ktoré by mohli tvoriť hlavu, srdce a spodné tóny. Takže ja myslím, že tie informácie, čo tu sú, sú naozaj vecné, sú skvelé a využívať ich určite budete. Začiatočníkom určite doporučujem. No a ďalšia výborná kniha, ktorú musím doporučiť, pretože je z českých vôd, je od Aleny Thomas a to Děláme si to doma sami, ten názov je proste taký komický. Toto je teda jednička, ona už má dvojku, myslím, že má len tieto dve knihy, ale ak sa mýlim, tak sa ospravedlňujem. Ale každopádne, tu nájdete recepty, ako Alena píše vlastne z ingrediencií, ktoré by ste mali mať bežne doma, alebo proste nie nejaké komplikované. A nájdete tu či už recepty na kozmetiku, tak recepty pre domácnosť, ako pracie prášky, ale aj napríklad bylinkové sirupy a podobné veci. Vlastne ako sa robí extrakt. Taktiež veľmi dobré, myslím si, pre začiatočníkov, ale aj pokročilých, pretože je to plné receptov a to je vlastne pre mňa momentálne to najzaujímavejšie.
Mám tu viacero stránok, takže samozrejme môj blog Gahm, tam máte pár základných informácií. Ako sa to snažím robiť je, že dám recept, vždycky popíšem niečo k tým ingredienciám, aby sa to človek ako hneď tak nejak nenápadne naučil a ostalo mu to v hlave. A zatiaľ tam ale toho, alebo zatiaľ nemám tam toho až tak veľa, pretože ja vlastne aj v tej kozmetike alebo v tej výrobe domácej kozmetiky sa snažím držať tak trošku toho minimalizmu a to, že vyrábam skôr, keď nám niečo dojde, aby som to nahradila, ale nemám rozhodne plné poličky kozmetických výrobkov. Taky, na ktorých som vyrástla kozmeticky a určite ich doporučujem, sú od Moderná alchymistka, píše ich Evik, ak toto video niekedy uvidí, tak zdravím, si úžasná a bola si mojou veľkou motiváciou, prečo som sa vlastne pustila do domácej kozmetiky. Evik sa tomu venuje naozaj, ja proste milujem, keď sa ľudia svojej práci alebo aj hobby fakt milujú s vášňou a to vidíte, že aj tie informácie sú tam, ktoré sú overené informácie, sú to veci, kde sa dočítate fakt ako rozumné veci, veľa sa toho naučíte a presne taký web Eviky je. Učila som sa tam úplne všetko o výrobe mydla. Má skvelý web, na toto veľmi ľahko pochopiteľné, má to tam aj vždycky ten fotopostup sfotený, ako to mám rada a môžem len doporučiť. A ďalej by som doporučila web mojej známej, je to teda jedna čitateľka môjho blogu, ktorá je na blogu tak nejak od začiatku a povedala by som, že vlastne z učňa sa stal majster a je to Janina. Jani, zdravím. Tvoj blog rozhodne doporučujem, pretože sú tam informácie, ktoré dávajú zmysel. Janina sa tomu venuje hodne podrobne, hodne informatívne. Rozhodne vám doporučujem napríklad posledný článok a ten sa volá Letní péče o pokožku. Takže ďalej rozhodne Kosmetika hrou, to sú web stránky, kde nájdete recepty a rovno si môžete kúpiť hotové balíčky ingrediencie, čo je proste super. Recepty tvoria, myslím, väčšinou takové akoby ľahšie, jednoduchšie, takže ich zvládne fakt každý začiatočník, nemusíte sa toho báť. Do it for yourself, ďalší skvelý informatívny web. Nesledujem ho teda až tak často, ale zahliadla som ho, píšu ho dve sestry, o nich teda moc neviem, priznám sa, ale nájdete tam taktiež úžasné informácie, skvelé recepty. Misha Beauty. Misha Beauty je pre mňa novinka, tých receptov je tam už od Aleluja, je ich tam fakt hodne. Sú rozdelené, myslím, na sekcie aj pre začiatočníkov, pokročilejších alebo jednoduché recepty, zložitejšie. Taktiež má Misha Beauty vlastný e-shop. Deláme si to doma sami, to je vlastne web stránka Aleny Thomas, kde myslím nájdete všetky alebo tak nejak tie recepty z tých knihy, taktiež doporučiť. K tým web stránkam na recepty by som rada povedala, že ja mám rada stránky, ktoré sú hodne informatívne, čiže nájdete tam nie len ten recept samotný, ale aj nejaké ďalšie informácie, ktoré sú pre vás zaujímavé, či už o tých surovinách, alebo niečo proste poučného, alebo vlastné skúsenosti. Takže ja sama nakupujem na tých stránkach Aromazone, sú teda Francúzi, je to z toho dôvodu, že keď sme boli v Portugalsku, tak tam som nejaké úplne ako reliable e-shopy nenašla. Avšak rada by som doporučila weby z našich československých vôd, tak poďme na to. Ako prvé by som spomenula Kosmetika hrou, ingrediencie super, akurát opäť pozor na tie esenciálne oleje. Judith tam už teďka dáva hodne tých ošády, takže to tam nájdete a tie ostatné, neviem aké sú to značky. To, čo by mal obsahovať flaštička pravého esenciálneho oleja, si povieme v ďalších videách o aromaterapii, takže sledujte. Ekokoza, to je tiež taký známejší obchod a viem, že Ekokoza má práve aj ingrediencie z tej aromazóny, takže niekedy, keď nemám veľký nákup, ktorý by presiahol ten minimálny limit na poštovné zdarma z Francúzska, zoberiem veci od Ekokozy, ktoré viem, že sú z aromazóny a viem, že sú spoľahlivé a môžem sa na ne spoľahnúť. Misha Beauty, tam má tie recepty a aj ingrediencie. Muru Muru na Slovensku, tie doporučuje, toto sú stránky, ktoré doporučuje napríklad Evik z Modernej alchymistky, takže im dôverujem. Essentials.cz, to je e-shop od Aleny Thomas a jej Deláme si to doma sami. Na čo dávať pozor pri e-shopoch, hlavne u nás? Ja budem teda hovoriť o tých našich e-shopoch, Čechy a Slovensko. Na čo dávať pozor? Na kvalitné ingrediencie a esenciálne oleje.
Čo častokrát vidím, alebo možno skôr nevidím na tých našich e-shopoch, sú práve kvalitné esenciálne oleje. Ja sama by som ich teda do kozmetiky nedala, pretože čokoľvek, čo už ide na pokožku, dávam sa na tom hodne záležať, aby to bola fakt značka, ktorá má meno, ktorá má kvalitu, ktorá vie, ako to robí, nepotrebuje pančovať, nie je proste na multilevely, nepotrebuje robiť obrovské marketingové kampane. Častokrát tie oleje, ktoré sa predávajú v týchto e-shopoch, sú myslím skôr vonné oleje, čiže vhodné tak možno do aromalampy, aj keď ja to teda nedávam ani tam, pretože aj to čuchám. Takže ja už som na túto tému trošku ako háklivá, čo sa tej aromaterapie týka a asi od mňa nebudete počuť. A to nevadí, to kúpte, je to dobré. Proste radšej kvalitné značky. O aromaterapii a o kvalitných značkách si povieme príšte.